Poľovníctvo terén dováža na Slovensko aj moderné predovky od španielskej firmy Jardesa. Model, ktorý si teraz ukážeme, je model Pursuit XLT s 28-palcovou hlavňou. Zbraň má niklovanú hlaveň, svetlovodné mieridlá, nabíjaciu tyč. Prípravu na výver lištu, poistku. Zbraň sa zlamuje veľmi jednoducho. Má plastovú pažbu, zakončenú gumenou bodkou. Príprava na remeň. Pursuit XLT, kaliber 50.